Objavil sa nový podvod ohľadom Alzy. Podvodníci tvrdia, že keď si objednáte a zaplatíte za balík, zabezpečia, aby ste dostali refund z celej objednávky. Takže vám ostane balík aj peniaze. Samozrejme, že za túto službu chcú peniaze predom. Podarilo sa mi spojiť s človekom, ktorý tejto údajnej služby využil a dopadlo to inak, ako som čakal. Reklamy na túto stránku sa začali objavovať hlavne na TikToku. Existujú desiatky účtov, ale mnohé z nich nemajú vôbec žiadny obsah, alebo boli kompletne vymazané a už vôbec nefungujú. Teraz aktuálne som našiel iba jeden jediný, ktorý funguje a aj ten má videá nejak z 2025 z septembra, takže nie je veľmi aktuálny, ale je to jediný dostupný. No a keď si ich rozklikneme, tak tu vidíme, že refundujeme rýchlej než Alza doručuje balíky. Tu vidíme MacBook Pro, myslel som, že to sú najprv AirPody, ale to je nabíjačka, ale to je taký nápis kupuj levne, čo má byť vlastne ako nejaký ich ten brand, ktorý vlastne ako dostali zadarmo, lebo tu je napísané, že vrátili sme vám 50 000 korún, čo je nejak 2000 eur, čo je tá cena toho MacBooku. Ďalej tu je nejaká grafika a potom tiež je vlastne dostal to peniaze naspäť týpek. No a každému normálne zmýšľajúcemu človeku dojde, že toto je fake a to, že tu je napísané cerusko kupuj levne na papieriku, tak to vôbec nemohli oni odfotiť sami doma v pokojičku. No ale keby tomu náhodou všetkému uveríte, tak vás navádzajú kliknúť do BIA. Tento konkrétne na tomto profile vás presmeruje na nejaký link, kde je odkaz na nejaký Signal Group, čo neviem, čo je aplikácia Signal, no ale na tých starých profiloch, ktoré ešte fungujú, tak tu je odkaz na tiež ako nejaký Linktree, len niečo podobné. No a tu máte odkaz na Telegram, čo viem, že Telegram teraz aktuálne používajú. Ten Signal to neviem, to možno používali v minulosti, ale tam do tej skupiny som sa ani nepokúšal dostať. Do tejto Telegram som sa dostal. Tu vidíte, že moja žiadosť bola prijatá už 16. decembra 2025, takže vás normálne musia potvrdiť, ale myslím, že potvrdzujú každého, keďže vás chcú skemnúť. No a tuto keď poskrolujete úplne hore, tak tu vidíte, že skupina bola založená ešte v júli, čo si myslím, že aj prvé založenie, lebo nemyslím si, že Telegram by nejak reguloval tieto skupiny, lebo to je najviac podvodov. Tu majú potom uvedené domény, že Alza.cz, Alza.sk a neviem, na čo asi niekto pôsobí dôveryhodnejšie. Potom tu je odkaz na stránku, kde si môžete prečítať recenzie na vlastnej stránke, to je také, neviem, okaté. Ďalej tu je kontakt na nejakého užívateľa s menom Alzáček a tá stránka Alzáček je tu ešte uvedená ako miesto, kde sa dozviete viac informácií, lebo vlastne tu sme sa nič nedozvedeli dokopy. A je tu ešte aj nejaké krátke video. Nebuď blbej a napíš Alzáčkovi. A ja som tomu Alzačkovi napísal, ale najprv sa pozrieme na tú stránku, čo inak už je nová, lebo predtým fungovala, že alza.lol, ale teraz keď si vyhľadáte, tak tá doména už nefunguje a neviem, či to reguluje štát, alebo na aký príkaz sa dá vôbec web stránka doména zakázať. Aj tak vznikla nová, na ktorej je úplne to isté. Ušetri na Alze. Profesionálny refund služba, rýchla, bezpečná, s garanciou úspechu. 500 plus úspešných refundov. Ponúkajú dve rôzne spôsoby tohto refundu. Prvý je, že im dopredu zaplatíte 30% z ceny produktu, čo chcete. Napríklad, ak chcete iPhone 17 za 980 eur, pošlete im len 294. Oni objednávku na Alze vytvoria, zaplatia a vy si ju len vyzdvihnete v Alza boxe. Dokonca tu majú aj takúto prepracovanú kalkulačku aj v korunách a eurách, aby sa si mohli vypočítať, o koľko vás ako ojebu. Druhá možnosť je, že vám zabezpečia refund objednávky, ktorú ste už vytvorili, ale tu je ten poplatok iba 25%, čo nechápem prečo, má byť toto nejaká atraktívnejšia ponuka, ale je tu podmienka, že objednávka nemôže byť staršia ako 3 mesiace, čo je tiež úplne random, lebo podľa zákona máte nárok na reklamáciu prvé 2 týždne, ale chápem, že tu chcú mať aspoň nejaké podmienky, nech to pôsobí viac legit. A keby vás zaujímalo, ako takúto reklamáciu zabezpečia, tak aj toto majú vysvetlené. Máme v Alze ľudí, ktoré platíme, aby pro nás vyžadovali refundy. Uvedou napríklad, že zásilka nebola doručená, nebo že zákazník dostal prázdnu krabici. Preto nechápem, prečo tam majú uvedené, že objednávka nemá byť staršia ako 3 mesiace, keď vlastne nikto si nepovie po 3 mesiacoch, že ty kokos, dostal prázdnu krabicu. Ďalej tu majú, že všetky platby prijímajú v kryptomenách kvôli anonymite. A keby ste skeptickí a čudovali by ste sa, prečo takúto službu vôbec ponúkajú verejnosti a nepredávajú to sami, tak je toto moje odvodnenie tým, že toto je vlastne najbezpečnejší spôsob pre nich, že majú peniaze ich hneď k dispozícii. A ja som možno tomu aj trochu veril, pretože som pred niekoľkými mesiacmi videl taký príspevok, jak niekto písal, že si objednal iPhone do Alza boxu a keď to otvoril, tak tam boli len baterky tuškové a ma napadlo, že čo keď to títo ľudia robia fakt tak, že niečo im dojde a dajú tam niečo iné do toho obalu a to pošlú naspäť, ale vo veľkom by to určite nefungovalo, ale tak raz to očividne vyšlo, keď o tom bol aj ten článok, ale ten mobil možno ujebal ten skladník, čo to dosielal, že dal tam tie baterky a mobil si nechal, lebo verím, že keď sa nejaká objednávka vráti naspäť, tak to tí zamestnanci oveľa viac kontrolujú, ale zase keď sa to dosiela, tak je to iba na tých zamestnancoch, či to nejak neojebu, ale neviem. No a ja som tomu Alzačkovi na Telegrame napísal, ako som hovoril, ahoj, chcel by som vyskúšať možnosť A, objednávku zaplatíte vy, aj si len prevezmem, a on že áno a platíš poplatok 30% a že ok, peniaze sa posielajú na účet, lebo predtým ešte na tej starej stránke bolo napísané, že sa dá platiť kryptou aj kartou a on že ne a že ako? Na stránke sa píše, že kartou. A že a to je na účet, takže už tu bol nejaký drzý a že som písal otázniky. Som sa hral akože na hlúpeho, že neviem aký rozdiel posielať peniaze na IBAN a platiť kartou. No to mi poslal iba gif nejakého
tohoto lookalike Andrewa Tatea, ak tancuje. A že a čo máte platónnu bránu? Že ocenil by som serióznejší prístup. No má je, čau, mi ani nechce odpisovať, že ma chce s kým nechce ani odpisovať. Tak som mu na ďalší deň písal, že halo, a on že co chceš? A že mám záujem, a on že o co? No má na drazovku niekto napíše, tak som mu poslal nejaký lacný tablet, čo by som akože chcel, a on že cena mi bola 66 eur, keby si to objednával cez nás. A že super, ale ako sa platí, tak jak je napísané na refunds.cz. Takže aj okrem stránky alza.lol, ktorá už nefunguje, mali stránku aj refunds.cz, ktorá už tiež nefunguje. No ale že platí sa kryptom alebo priamo kartou. A tu vysvetlil, že vlastne tou kartou to je myslené tak, že si kúpite voucher na krypto cez Enebu, čo neviem, nič také ponúkajú. A normálne poslal mi link na e-shop, takže si to akože musím vygoogliť sám. A potom som aj našiel asi to, o čom rozprával, že sú tu nejaké krypto gift me vouchere a neviem ako presne fungujú, ale podľa mňa dostanete 10 USDT ako Tether, akože čo je úplne jednak k doláru len v krypte, ale neviem akým spôsobom vám to pošlo alebo niečo, možno vám to pošlo na adresu. No ale nakoniec som zmenil názor a povedal som, že môžem priamo kryptom, lebo som screenshotol svoju Bitcoin peňaženku v Binance, že mám 800 € alebo 600 dokonca iba, 600 € v Bitcoine, čo som reálne fakt tedy mal, a on že dobre, pošlem ti adresu akože Bitcoinu, kde to mám poslať peniaze, a ju poslal, ale neposlal mi ani, že koľko presne toho Bitcoinu mám poslať, že to je tiež také čudné, že si to mám sám vypočítať, ako nechá to na mňa. Fakt tam nie je nejaká snaha ma snažiť skemnúť, že proste všetko má to nejak v piči. Tú Bitcoin adresu, ktorú mi poslal, som si hodil do takéto stránky, ktorá vám ukáže históriu transakcií a nemá tu žiadne, takže buď mu nikto neposlal peniaze, alebo za každým posiela nejakú inú adresu. Tu ešte písal, že keď tie peniaze pošlem, čo neviem koľko mám poslať, tak to pôjde objednať. No ale nikdy som mu žiadne peniaze neposlal, takže som to ani otestovať nemohol. No ale začal som pozerať Reddit a našiel som niekoľko diskusí, kde sa ľudia pýtali, či je to legit alebo nie. Pred 6 mesiacmi sa niekto pýtal na českom subreddite, či to funguje, a niekto s tým má osobnú skúsenosť. A veľa ľudí prekvapivo malo. Tu ľudia vysvetľovali, že takýto spôsob refundovania funguje skôr v Amerike, kde kuriéri doručujú balíky len tak pred dvere a vtedy ten balík môže niekto potenciálne ukradnúť a máte asi právo na ten refund. Ale v Česku a na Slovensku, keď si objednáte balík, tak tomu kuriérovi musíte povedať nejaký kód alebo buď podpísať papier, to sa zvyklo, už asi nezvykne. Takže u nás takýto spôsob veľmi nefunguje. Niekto tu dal link, že túto tému už rozoberali, a okrem toho, že tu každý písa, že je to scam a nemá sa pozerať ten čavo na TikTok, keď takému to verí, tak nejaký Slovák sa to priznal, že to zo srandy skúsil a dopadlo tak ako čakal, a ďalší Slovák tu tiež odpísal, že jasné, že je scam, a ja som sa dnes ojebal 60 €. A zhodou náhod on v tej predošlej diskusii tu písal, že je to fake a rieši to už polícia, a pred 8 dňami iba odpísal, že banka nakoniec urobila chargeback a peniaze máme už na účte. Ale bol som prekvapený, že ľudia, ktorí používajú Reddit, tak sa nechú ojebať, lebo väčšina redditorov sú nerdi a nerdi nie sú sprostí, ako nechcem škatulkovať, ale tak to väčšinou je. Okrem toho tu mám screenshoty nejakých diskusí, ktoré sa už vymazali. Užívateľ pod prezývkou Responsible Willow tu napísal, že to otestoval túto službu a normálne mu tie peniaze došli, že 12 000, čo je nejak 500 €, ale že teraz mal docela strach, či v budúcnosti nebude mať nejaký problém s políciou, a sa tu niekto pýtal, že takže to funguje, a on že funguje, a ten typek, že dík, už vím. A teraz keď si ten účet vyhľadáme, ktorý tú službu testoval, tak má ban. A druhý účet, ktorý potvrdil, že to funguje, tak ten je úplne neaktívny a nemá tu ani jeden jediný post, čo napovedá tomu, že obidva účty budú vlastne ľudia, ktorí majú tú Telegram skupinu. No ale mám tu ešte jeden posledný screenshot. Bola to zase diskusia, či je ten alzáček legit alebo nie. A tu sa niekto priznal, že jo, mám akože skúsenosť. Je to scam, pojebali ma minulý rok, ale na Telegrame to vypadá mega dôveryhodne, ale není, platbu si vyžadajú v kryptu, to vieme. Potom čo platbu pošleš, dostávaš blok. No a ja som tomuto užívateľovi napísal a myslel som, že je to baba. Ahoj, videl som, že si písal, že si naletel na ten Alza Insider. Vieš prosím ťa doložiť nejaké screeny? Aj som povedal, že ten screenshot, čo posielal ten typek, že peniaze dostal, tak bude nejak spojený s tou skupinou. No a on mi povedal, že ten Reddit profil tak je pravdepodobne priamo ten scammer, pretože mu z toho už tu písal ešte minulé Vianoce. To bolo myslel Vianoce 2024, takže ten scam funguje bohviak dlho už. No a tuto začalo byť vážne, že dokonca psal mímu tátovi a psal meno mojej mámy, kde bydlím. To bydlište měl špatne, ale je to hovado. Čo je celkom scary, že sa dostal vôbec e-mailu jeho tatka, čo je celkom nie taká veľmi dostupná informácia alebo priamo dostupná. Môžeme si prečítať ten vyhražný e-mail, čo ten scammer napísal. Predmetuje, že váš syn zdravím, mohli by ste skázať a sa podívať do správ na Redditu a napraviť svoje pochybení, lebo ten typek na rôznych subredditoch písal, že je to scam a nech si tam to ľudia dávajú bacha a takéto veci, logicky. A tento podvodník nechcel, nech mu to kazí reputáciu, a že mám docela dosť materiálu, ktorý by ho mohli poškodiť i vaši rodinu. Takže by mělo byť v zájmu všech, aby sa tohle, dúfam, že nedorozumnení vyřešilo. Tohle je moje poslední normální výzva a pak to budú řešiť se školou a sociálkou. Čo je podľa mňa úplne odvec takéto niečo písal, lebo určite nemá žiadne materiály, ale tak toto sa už podľa mňa môže nejak zaraďovať medzi nejakú formu vydierania. A tak tento podvodník asi keď už nakradol neviem koľko desiatky, možno viac tisíc,
tak asi môže byť jedno nejaké ďalšie obvinenie z vydierania. No ale asi nakradol dosť veľa, lebo keď sa pozrieme do tej Telegram skupiny, tak tu nájdeme videjko z januára tohto roka a je tu popisok, že rok 2026 je náš. V tom videu typek ukazuje Telegram skupinu a teraz som všimol, že Telegram má po rusky alebo ukrajinsky, takže asi to nebude ani Čech, ale bude to nejaký cudzinec a sedí v nejakom drahom Mercedesi, to neviem čo je presne za model, to sa ako nevyznám, to podľa volantu neviem zistiť. No ale ide 50, 60, 70, nakoniec pôjde až 120 a keď si to pauzneme, tak by tam vidno značku, že je tam povolená maximálne 30 a ide 120 v obci, takže veľký šéf. Takže dúfam, že ten kokot čoskoro dolíta, ale je to smutné, že toľko ľudí sa nechal nachytať, že si mohol dovoliť takéto auto, alebo to má na leasing, ale hoci akože povedzme, k takémuto autu prístup je dosť akože na piču. Že vraj to už niekoľko mesiacov rieši polícia, tie web stránky stále miznú a tak stále vznikne nová a takisto aj s tými TikTokovými muštami. Nenechajte sa nachytať, dajte like a odber a my sa vidíme u ďalšieho videa.